No už? Áno. Ukáž. Nechaj, ja to držím. Tak to vyprávaj. No. Hledám ženu. Anton, predstav sa. Anton Mihok. Hledám ženu do 55 roků. Keď bys mohla, mám svůj rodinný dom, abys mi pomohla sem sám. Prosím ťa, ozvi sa niekedy, aby mi bylo dobré. Mám všetko zařízené. Ozvi sa, bývam v Čáčově, Čáčov Senica. Ozvi sa, abych ťa mohol čekať. Prosím ťa, ozvite sa mi niekedy. No, som mladý chlap. Že bereš dôchod. Berem dôchodek, invalidní. Starobný. Starobný. Prosím ťa, ozvi sa mi, ktorá mňa bude střet. Ktorá mňa bude střet. Mám svůj rodinný domek, je mi dobré ináč, ale chcel bych ženu, aby byla pri mne, aby mi oprala, navarila, sem sám. Prosím ťa, ozvi sa. Keď môžeš. Keď môžeš. Niekedy. Dopredu. Dopredu. Nemusíš byť venku niekde na ulici, budeš mať svůj rodinný dom. Dám to aj na tebe napísať, ten rodinný dom. No, vaker za tu. Tak videli ste to, že Anton Mihok hľadá ženu na Facebooku a môže sa ozvať na moje číslo telefónne 0944 422 503. Čiže on má svůj barák teda a chcel by takú ženu, ktorá by mu byla na pomoci společne, že by si pomáhali jeden druhému, ktorá je aj na dôchode, to je jedno, nemusela by byť nejaká pekná. No. Áno. A už ide zima, tak dojdi, prosím ťa. Keď môžeš, niekedy dojdi. Budem ťa čekať. V Čáčovie. Senica je okresné miesto, čekal bych ťa na autobuske. Pošli mi, pošli na ten telefón, daj sa odfotiť, prosím ťa, a pomôž mi. No, vyprávaj za ty. No, toto sranda není, akože on, jeho nechala Renata, Renata Mihoková, vydatá byla Dychová, ale potom byla vydatá za ňoho Mihoková. Čiže, keď môžete, tak sa mu ozvite niekedy a to je všetko asi. Takýto oznám sem dal a vopred ďakujeme. Zatím čaute.